Predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič a jeho zástupcovia Jozef Berejni, Pavol Kálman a Marek Neštický sa stretli s primátormi a starostami Skalického okresu. V priestoroch mestského úradu privítal všetkých zúčastnených primátor Skalice Ľudovít Barát. Na rokovaní sa snažili nájsť prioritné oblasti, ktoré budú spoločne riešiť. Na základe iniciatívy župana a vicežupanov sme sa rozhodli pristúpiť k plneniu sľubov. A to bolo, že chceme sa v dohľadnom horizonte stretnúť s každým jedným starostom alebo starostkyňou alebo primátorom, primátorkou Trnavského samosprávneho kraja. Zadefinovali sme si niekoľko tém, ktoré pre mňa majú znamenať vytvoriť tzv. Prioritný rámec, čomu sa bude kraj venovať nielen v nasledujúcej krátkodobom horizonte, ale tým, že máme 5-ročný mandát, aby sme vedeli, čo sú priority, kde tlačí jednotlivé obce a mesta topánka, pretože ak tlačí topánka obce a mesta, sú to problémy aj obyvateľov. Prioritou vedenia Trnavského samosprávneho kraja by podľa jeho predsedu mala byť otvorená a priama komunikácia so starostami, aby župa bola integrálnou súčasťou riešenia problémov, ktoré sa priamo týkajú života obyvateľov našich obcí a miest. Preto na tomto stretnutí vznikla aj nová pracovná skupina. Chcem ohlásiť aj na základe tohoto stretnutia, že vznikne výrazná pracovná skupina a budem sa o tom snažiť presvedčiť aj primátorov z iných okresov, a to je pracovne to volám formát N17, to znamená 17 miest v rámci kraja by malo svoju skupinu, aby problémy, ktoré sa týkajú presahu školskej agendy, domov, sociálnych služieb, infraštruktúry, ktoré má mesto iné ako obec, bolo s krajom preberané v tomto formáte. Jozef Vyskupič, ktorý od decembra minulého roka prevzal úrad Trnavského samosprávneho kraja pod Tiborovým Mikušovi, sa spoločne so starostami zaoberal aj zmenou grantovej schémy. Súčasných 6 schém by sa ponovom malo redukovať na 3. Kultúrnu, športovú a tzv. Participatívny rozpočet, na ktorom by sa mali podieľať občania celého kraja. Je to európsky dlhodobo zavádzaný nástroj, aby ľudia definovali priority pre svoje obce a pre svoje mestá a samosprávy. A kraj ako súčasť samosprávy im v tomto vychádzala v ústrety. Jednou z preberaných tém bol aj stav dnešných ciest v Trnavskom kraji a postavenie škôl, ktoré sú v kompetenciách podpredsedu Jozefa Berejniho. Treba sa s tým zaoberať, aj keď nemáme priamy dosah na to, ale môžeme upozorniť zástupcov vlády na to, že akom stave sú naďalej tu na cesty prvej triedy. Je tu akutný problém a treba to riešiť. Čo sa týka školstva, mohol som informovať prítomných, že chvála Bohu, počet žiakov narastá aj v tomto okresu ako v celom kraji, takže z toho dôvodu školy nie sú ohrozené, ale samozrejme našou úlohou je v budúcnosti naďalej starať o to, aby boli konkurenciaschopné. S využitím nového grantového systému by sa mal klásť dôraz na šport, regionálny rozvoj či zdravotníctvo. Na stretnutí rezonovala aj téma regionálnej spolupráce s našimi moravskými susedmi. Ďalšia veľká oblasť, veľmi rozsiahle životné prostredie, ktoré teda samozrejme sa týka aj nedostatku z kanalizácie a z vodou, ale zároveň aj skládky odpadu a všetko, čo s tým súvisí. Ten problém je veľmi široký a pochopiteľne tam, kde má župa právomoci a kompetencie, tam budeme konať. Čo sa týka ďalej regionálnej spolupráce a cezhraničnej spolupráce, tak Skalický okres má vynikajúcu históriu v tom, takže tam skôr treba čerpať poznatky z tohto okresu a prenášať ho potom ďalej. Ja som skutočne rád, že po 3 rokoch a nejakom mesiaci, čo som vo funkcii, si župan samosprávneho kraja Trnavy našiel cestu do nášho mesta. Za bývalého pána župana sa mi to nepodarilo a to bolo minimálne 20 akcií, na ktoré bol oficiálne pozvaný. To prvé stretnutie otvára istý rámec a istý okruh toho, čo by mohlo byť predmetom ďalších pracovných rokovaní. Starostovia a primátori Skalického okresu teda našli s novým vedením kraja spoločnú reč. Z vyjadrení jeho predsedu sa očakáva v budúcnosti viac takýchto stretnutí.